Dnes sa vám hlásime z Revúcej. Dostali sme pozvánku na vernisáž výstavy a tak sme do tohto pekného kraja vycestovali, aby sme opäť spoznali zaujímavých, obdivuhodných ľudí. Maluje, kreslí, robí grafické návrhy, jeho život je pretkaný umeleckou tvorbou. Dnes 83-ročný Revúčan Vincent Blanár. V Revúce je aj Múzeum prvého slovenského gymnázia. Po 155 rokoch vám priblížime jeho interiér. Čo sa skrýva v každej revúckej kuchyni? No predsa revúcke guľky. Ukáž, čo vieš a nauč nás je názov výstavy okresnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska v Revúce. Pán Blanár, vy ste sa do Revúcej prisťahovali. Ako to bolo? Tak narodil som sa 14. februára 1934 v Čakanovciach. Tu je nedaleko pod Dargovskými horami. Maturoval som v roku 1954. Začiatkom októbra som odišiel na vojenskú službu do Opavy. Ako vojak som bol na prijímačkách v Prešove, v vojenskej uniforme. Skúšky som urobil, prihlásil som sa na výtvarnú výchovu a jazyk rusky. V Prešove sme sa zoznámili s manželkou Dankou. Čo ona študovala? Ona študovala matematiku, telesnú výchovu. Ako sa zrodil váš vzťah ku Gemeru? Vzťah ku Gemeru sa zrodil tak, že som prišiel za manželkou do tohto nádherného gemerského kraja. Tam, kde som sa narodil, tak viac je tam tej roviny a mňa vždy ťahali pahorkatiny, kopce. Začali ste žiť teda v Revúcej a vy ste sa stali riaditeľom jednej z turnajších škôl. Ja som začal učiť v základnej škole na Jilemnického 5 rokov vo funkcii zástupcu. Keďže sa postavila nová škola na Hviezdoslavovej ulici, tak tam mi pridelili funkciu riaditeľa. Väčšinou som robil tie obrázky pre svoje vlastné potešenie, preto je ich tu toľko. Tak rozložme to. Revúca a okolie. Hodne som porobil plagáty k ochrane prírody, takže takéto nejaké figurálne kreslíčkice. Toto sú akvarely. To je môj autoportrét. Kedy prichádza tá múza za vami, keď dostanete chuť malovať? Tak tá chuť je vtedy, keď človek najviac tvorí a je kus voľného času. Robievate skôr večer alebo cez deň? Aj v noci. Keď ma nápadne a potrebujem niečo zaznamenať. Takto tu máte tie podklady k tým publikáciám. Publikáciám, áno. Na čo sa používajú tieto propagačné materiály? Používali to väčšinou aj do škôl, na mestskom úrade a niekedy ako aj dar pri návštevách. Áno, sú veľmi krásne. No. Čo vaše deti? Inklinuje niektorý syn k výtvarnému umeniu? Viete, inklinujú. Starší syn Luboš
takto ten je ako textilný návrhár, mladší syn, tak ten vzťah k prírode, obrovský vzťah k prírode, ten je botanik v Národnom parku Moravská planina. No a ten dennodenne proste sedí, píše, robí, chodí do lesa. No a keď niečo donesie, vždy také atraktívne, ktoré mu treba z prírody, tak ja to potom spracovávam. To sú práce, ktoré robíte pre vášho syna. Hej, toto je. Toto je kresba, ktorá vznikla pod mikroskopom. Áno. To je mierka. Takže váš syn vás vtiahol do toho svojho sveta. Áno, áno. A vás to zaujíma. Vy ste celý život učili. Čo vás naučili deti? Naučili ma veľa. Ja som proste najmä v oblasti výtvarnej výchovy. Detská kresba, to je pohádka, to je niečo, ktoré fakticky na základe toho som aj tvoril. Lebo oni majú takú prirodzenú deformáciu, či to je, viete, krajiny, postava a tak ďalej. A tá deformácia človeka ťahne do toho moderného sveta. Čiže do toho zjednodušeného. Takže mne ako deti, to, čo som im dal ja, od nich som dostal tiež, čo im môžem za to poďakovať. Každé mesto má svoje dominantné osobnosti, má svojich velikánov a Revúca ich opravdu mala pri prvom slovenskom gymnáziu. Mala aj novodobých, ako bol generál Viest a Janko Brocko. Boli to účastníci povstaní, ktorí obidvaja padli. Janko Brocko bol mladý človek, mal krásnu poéziu. On sám sa prihlásil, že pôjde do povstania. Nakoniec mu dali aj zbraň, ale jeho priatelia povedali, že predsa lepšie bude, keď on bude písať, ako s tou zbraňou chodiť po horách. Predovšetkým musím sa poďakovať, ktorý už je tiež zosnulý brat Janka Brocku, Gustav Brocko, ktorý v podstate mi všetky materiály, rukopisy, originály daroval pre tú pamätnú izbu a preto tá pamätná izba sa podarila urobiť na takej úrovni, aká bola. Na tejto pamätnej doske sa podielali traja muži. Áno, traja. Výtvarnú stránku som robil ja, textovú Jano Debnár a tú kompozičnú a grafickú úpravu robil môj syn Drahoš. Vlastne boli žiačkou. Áno, áno. Prvú cenu som získala, pán Blanár bol v porote a som malovala kriedov na asfalt. No, áno. A on povedal, úžasne, vyplnila celý priestor. No. Mohla sa dať na maliarstvo, áno. Bola talentovaná. To ma nechváľte až toľko. Ale, Takže teraz v úrade, kde ste teda tá najvrchnejšia, tak sú obrazy vášho učiteľa. Áno. Ale určite treba zaspomínať aj na bývalé vedenie mesta, lebo vlastne ja som tu nebola, keď sa v roku 1996 repasoval celý úrad. To bola taká už poloruina táto budova, takže patrí aj pánovi Gočaltovskému ako bývalému vedeniu určite vďaka, pretože vlastne oni tento priestor teda aj s architektom takto navrhli a pán Blanár to zrealizoval. Dá sa povedať, to sú obrázky na mieru. Ja vám želám ešte veľa zdravia a veľa tvorivých úspechov a keď niekde uvidím v budúcnosti váš obraz, veľmi rada si spomeniem na toto naše stretnutie. Ďakujem vám veľmi pekne. Ja som rád, že žijem v Revúcej, lebo je krásna a som rád aj to, že sú aj príjemní ľudia, ktorí majú záujem o Revúcu. Ďakujeme.
keď sa povie Revúca, prvá reakcia ľudí väčšinou znie, a to je to mesto, kde je prvé slovenské gymnázium. Pani riaditeľka, kam až siaha história tejto školy? História tejto školy siaha do roku 1862, kedy bola táto škola založená. Išlo o prvú strednú slovenskú školu v histórii Slovákov. Bola slavnostne utvorená v roku 1862, a to inauguračnou rečou Škultetyho. Čím bola výnimočná, okrem toho, že bola prvá? Výnimočná bola práve tým, že sa tu vyučovalo čisto v slovenskom jazyku, do slovenských učebníc, maturovalo sa v slovenčine a takisto sa vysvedčenia vydávali práve v slovenskom jazyku. Dnes je to samozrejme múzeum. Čo všetko tu môže návštevník vidieť? No, návštevník môže vidieť dobovú triedu, ktorá je zariadená dobovým nábytkom, takže môže vidieť, ako to takedy vyzeralo v škole, v školských laviciach. Taktiež tu máme dobovú zborovňu a máme aj salónnu časť, ktoré sa nachádzajú hlavne dôležité listiny, napríklad matrika školy. Ja ale viem, že pred rokom to tu vyzeralo celkom inak. Čo sa udialo? No, pred rokom, v lete 29. júla, nás chytila povodeň, vlastne všetko nám vytopilo a boli sme zavretí. Museli sme urobiť veľkú rekonštrukciu znova, bolo potrebné vymeniť nové parkety, robili sa nové omietky, nové nátery na stenách a taktiež sa museli urobiť protipovodňové opatrenia v záhrade v Parku slovenských národovcov. Aké významné osobnosti navštevovali túto školu? Tak boli to rôzne osobnosti, hlavne z tej evangelickej cirkvi, ako Samuel Ormis, ktorý bol rodákom Revúcej, ale aj August Zorislav Škultéty, ktorý bol veľmi dobrý priateľ Ľudovíta Štúra, a mnohí ďalší, napríklad imám Branislav Zoch, ktorý zaviedol výuku telesnej výchovy práve tu v Revúcej. Blíži sa letná turistická sezóna. Ako bude múzeum otvorené? Múzeum je bežne otvorené od 8. do 16. hodiny cez pracovné dni, avšak cez júl a august, teda počas sezóny, sme otvorení od 8. až do 18. hodiny, a to aj cez víkendy. Takže môžete spokojne prísť aj v sobotu a v nedeľu. Keby ste mali nalákať našich televíznych divákov, aby prišli do múzea, čo by ste im odporúčili? Čo sú tu také unikáty? Unikátny je samotný duch tejto budovy, pretože tu chodili vzácne osobnosti do školy, ako napríklad Martin Kukučín, ktorý tu ochutnal aj naše slávne revúcke guľky, ktoré ospieval aj vo svojom diele. Taktiež v letnej sezóne je veľmi zaujímavé posedieť si v Parku slovenských národovcov, ktorý je nanovo rekonštruovaný. Je tam veľmi príjemné prostredie, dá sa tu vypiť káva, v našej kaviarni, dá sa tu posedieť, takže aj seniori spokojne so svojimi vnúčatami môžu prísť a navštíviť nás. Revúca. Kto vysloví tvoje meno a zostal by pritom chladný? Už napríklad len tie revúcke guľky. Že je niečo dobré, sami muchy dokazujú. Chlapci, buďme veselí, ako mucha v kyseli. Ej, guľky, to je jedlo, ale darmo budem o nich teoretizovať. My sme v Revúcej a dievčence zo základnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska nelenili, neteoretizovali, ale pripravili pravé revúcke guľky, o ktorých tak krásne písal už Martin Kukučín vo svojej knihe Z teplého hniezda. Ako sa robia revúcke guľky? Takže na revúcke guľky potrebujeme veľa dobrých ľudí, ktorí proste začnú ich variť. A najmä dobré zemiačiky, pretože tie sú základom revúckych guľiek. Revúcke guľky sa robia zo surových zemiačikov a robia sa tak, že zemiaky sa načistia, postrúhajú pekne na strúhadle, no a potom do tých revúckych guľiek sa dávajú údené mäso, ktoré sa namelie. A k tomu všetkému, keď je to mäsko namleté, ešte pomelieme škvárky, ktoré sú tam veľmi dôležité. To sa všetko spolu zmieša, ale ešte predtým dáme do toho cesnak, korenie, nezabudneme, a majoránku, aby boli guľky proste dobre ochutené. Múku nedávame, ale dávame vajíčka a strúhanku. Mm-hmm. Všetko musíme zmiešať. Aha. A potom vytvarujeme guľky.
guľky vytvarujeme ako guľka, proste musí byť okrúhla a dáme ju do múky. Múčime ju dvakrát, pretože prvýkrát ju zamúčime a ešte potom druhýkrát, aby boli pekné guľaté. To je asi hladká múka? Áno, dáme do hladkej múky, áno. Potom dáme guľky do vriacej vody, vždy do vriacej vody, ale vodu si dáme trošičku múky alebo vlastne toho škrobu, ktorý sa nám zvýši zo zemiačikov. Mm-hmm. A dáme guľky. Guľky varíme 25 minút. Podľa toho, kedy budú dovarené, ale skúsime po 25 minútach ochutnať a vtedy by mali byť guľky už hotové. Potom ich povyberáme pekne vonku. No a dovtedy, kým tie guľky urobíme, takže pripravíme si cibuľku na masti. No a prvé guľky sa chutnajú tak, že sa dajú vonku hneď, vyberú sa a dá sa cibuľka s masťou na guľky a ochutnajú sa. To je také prvé jedlo. No a už kým sa druhé guľky varia, tak potom sa urobí kysel. Kysel je takáto mliečna polievka? Mliečna polievka sa robí práve z toho vývaru z tých guliek a do toho sa dáva mliečko, ale aj smotana. Proste zamieša sa to, dá sa bobkový list a dochutí sa. Buď sa dá soľ, keď je málo slaná, a trošičku korenia, aby malo trošku chuti lepšej. Najvyšší čas, my sme poochutnávali, vidíme, že dobré sú, takže pozývajme ostatných. Áno. Takže nech sa páči. Pozveme našu pani primátorku, pretože ona je naša vlastne pani primátorka, ktorá vie ochutnať guľky a vie, že ktoré sú jej revúcké. Mm-hmm. Vie hneď povedať rozdiel, že či sú dobré, či sú zlé, či aké sú, ale nám sa zatiaľ vždy podarili urobiť dobré guľky. Potom pozývame našu Zuzku Homoliakovú, pretože ona je naša okresná predsedkyňa a ju vždy pozývame tiež na guľky, keď varíme. Pani riaditeľku kultúrneho centra, Karinku, pozývame tiež. Pozývame Igorka Hoka, ktorý je podpredseda našej organizácie a zastupuje nás na okrese. A aký je rozdiel medzi revúckymi a gemerskými guľkami? No, trošičku je rozdiel medzi nimi taký, že do gemerských guliek sa dávajú aj varené zemiaky. 1/3 varených zemiakov a 2/3 surových zemiakov. U nás v Revúcej sú najlepšie revúcké guľky. Každý je hrdý na tie svoje. Ukáž, čo vieš a nauč nás je názov výstavy Okresnej organizácie jednoty dôchodcov Slovenska v Revúcej. Pani primátorka, ako hodnotíte tento ročník výstavy? No ja môžem povedať, že len pozitívne, pretože naši aktívni seniori nás každý rok niečím výnimočným prekvapia a stále je to veľmi kreatívne a ja neviem, kde sú tie hranice tej ich kreativity, že kde sa zastavia. Pretože oni už využívajú aj informačno-komunikačné technológie a teda získajú také technológie cez internet, že teda to je obdivuhodné a ma veľmi prekvapili aj tohto roku. Podujatia, ktoré vymyslíte, sú vždy perfektne zorganizované. To chce asi spoluprácu so spoľahlivými ľuďmi. A potom, aký je ten pocit, keď to vidíte, že to zafungovalo? No, tak ten pocit, viete, môžem povedať, že to je radosť. A to ma naplňa vlastne, že môžem niečo urobiť aj pre tých druhých, že môžu urobiť a ukázať sa, čo dokážu. Veď to nie len, že tu, ale to na športových hrách, na turistických. To chodia aj o paličkách a sú radi, že môžu. My vždy to prispôsobíme tak, aby každý sa mohol toho zúčastniť. Ako vyzeral program? Tak program zahájila pani predsedníčka, to už vždycky ona si dá veľmi záležať na tých príhovoroch, aby oslovila každú tú základnú organizáciu, aby na žiadného hostia, ktorý naozaj poctil účasťou to podujatie, sú to poslanci samosprávneho kraja, starostovia, primátori z celého okresu, ktorí môžu samozrejme kvôli pracovným povinnostiam sa niekedy nedá prísť. A myslím, že sme už taká partia ľudí, tešíme sa proste na tieto podujatia, ktoré oni robia. A možno sa tešíme už aj do toho nástupu seniorského veku, lebo vtedy už robia len to, čo naozaj chcú. Čo vám osobne prináša práca pre druhých? Ja som bola učiteľkou a celý život som pracovala s deťmi a s ľuďmi, pretože som bola aj vo funkcii a som musela stále niečo vymýšľať, niečo aj pre tie deti zaujímavé vytvoriť. Asi mám zdedené niečo také,
že musím vždy niečo vytvoriť, tak som začala rozmýšľať, že mohli by sme urobiť niečo, čo ešte tu nebolo. Nie len zájazdy, nakúpaliska a tak ďalej. Pani Juliana Barišová je z Revúckej Lehoty a robí takéto zaujímavé výtvarné pohľadnice, obaly na dezerty. Ako ste sa dostali k tomuto nápadu? Videla som to na internete, tak som z toho akože zobrala. A kde to robíte? Po večero. Zima bola dlhá. Pán Emil Piroch z Tornale je autorom aj tejto krásnej nahotinky, ale aj mnohých ďalších svoch. Ako dlho sa venujete rezbárskej práci? Tak málo. 5 rokov alebo... Občianske združenie zdravotne postihnutých v Revúcej vyrába krásne veci, výšivky, zajačíkov, aj pečiete koláče. A tieto krásne paličky, pomocničky ma zaujali. Kto je ich autorom? Pán je ich autorom, to je ťažko zdravotne postihnutý. Áno. Takže on to ako ide, sa volá? Jarko. Zoberie nožík, ide do lesa a čo nájde, tak všetko spracúva. Ale ako krásne. No. Tak takúto paličku, pomocničku aj nosíte, niektorí na prechádzky. A inak mu je toto mama, čiže ona ho tiež inšpiruje na nejaké tie veci. Pani Táňa, vy ste z Revúcej? No, vyše 40 rokov som z Revúcej. Ale hovoríte, že ste gemerčanka. Radšej, áno. Lebo som sa narodila v Rožňave, rok som bývala v Dobšinej, potom 3 roky v Sirku, 18 v Lubeníku a zbytok tu. Tak ste gemerčanka. No a ktoré sú vaše práce? Čo vystavujete dnes? Tak ja mám tu veľkú pážu. Agora. Áno. Vy ste tiež z Revúcej, dievčence, tak familiárne vás oslovujem. Čo dnes vystavujete? Tak kuriatka, náramok som začala, je tu na náramok, taška, tie vajíčka, makramy. Kto pletie tieto krásne svetríky? Ja pletla. Aha, tento je veľmi krásny, aj farba, aj vzorček. No tak... Priateľstvo, aký úžasný cit, bez neho človek nemôže ani žiť. Nie len ľudia, aj zvieratá ho majú. Niekedy viac lásky, ak oni ti dajú. Žiť pred nie pre seba, ale pre svojho priateľa, aké je to krásne. Ten, kto to dokáže, našiel svoje šťastie. Ako hodnotíte tohoročnú výstavu? Kto sa zúčastnil a kto bol víťaz? No a my víťazov nedávame. My dávame všetkých rovnako, oceňujeme. Oceňujeme ich ďakovnými listami, ktorí sa tu zúčastnia a dáme im ten kvietok, pretože to sa nedá tu vybrať. Čokoľvek by ste sa tu na túto krásnu výstavu pozerali, no čo by ste si vybrali vy za najkrajšie? Jednoducho sa to nedá. Takže my všetky oceňujeme. 15 základných organizácií a spolupracujeme aj s občianskym združením zdravotne postihnutých. Aj tí sa tu zúčastnili. Čiže dávame všetkým seniorom možnosť z okresu, nech sa prídu prezentovať. Naozaj zaujímavé, krásne. A či má to zmysel odovzdávať? Má, pretože si máme ceniť to, čo naši predkovia vytvorili a snažiť sa, ako som povedala aj v príhovore, naučiť sa to robiť a podať to ďalej ešte tej mladšej generácii. Nás pozvala do Revúcej pani Zuzka Homoliaková. Dopočuli sme sa, že dostane nejaké významné ocenenie. Akou je ona osobnosťou v tomto regióne? Pani Zuzana Homoliaková jednak bola dlhoročná pani učiteľka, veľmi vážená v Revúcej. Je to výnimočná osobnosť, sami ste sa mali možnosť presvedčiť o jej charizme, ale je veľmi aktívna seniorka, ktorá aj napriek zdravotným ťažkostiam a životným problémom, ktoré v živote ako každý má, tak je vždycky tým iniciátorom týchto akcií. No a to ocenenie si právo zaslúži, je to najvyššie ocenenie mesta Revúca, Zlatý kvírin mesta Revúca, ktoré sa udeľuje výnimočným osobnostiam, ktoré sa zaslúžili buď práci
prácou alebo nejakou výnimočnou aktivitou o šírenie dobrého mena alebo nejaké celoživotné úspechy, ktoré voči mestu Revúca prejavovali. Myslím si, že môžeme si všetci brať príklad od našich seniorov, že majú v sebe tú energiu, ktorú ste určite všetci pocítili, ktorí ste boli zúčastnení na dnešnom podujatí, pretože záver podujatia smeroval naozaj k úcte k pani Homoliakovej ako okresnej predsedničke, pretože to bolo úplne spontánne, nepripravené. Aj tá krásna kytica, ktorú dostala od našej základnej organizácie z miestnej časti Revúčka a celkové aj tá úcta tých ľudí, ktorú jej dali tým potleskom aj tým Standing ovation, áno, takže ja si myslím, že ju to dojalo a tie slzy šťastia naozaj si ona zaslúži, lebo vtedy máme si ľudí vážiť, keď sú medzi nami, potom je už neskoro. Z Revúcej si odnášam veľa príjemných spomienok. Som veľmi rada, že sme navštívili toto mesto. Ak chcete, aby sme pricestovali aj k vám, napíšte nám list alebo pošlite e-mail a my veľmi radi prídeme. Už teraz sa teším na stretnutie. Dovidenia.